V decembri minulého roka Hornonitrianske bane Prievidza ukončili ťažbu uhlia v bani Nováky a tým skončila aj éra ťažby uhlia na Slovensku. Posledná tona je dnes súčasťou pamätníka, ktorý 15. júna slávnostne odhalili pred Domom kultúry v Novákoch. Bude pripomínať viac ako 80-ročnú históriu ťažby uhlia v tomto meste. Vozík sa volá po našom pobanický batár. Je to nádoba, ktorou sa volá, kedy ťažilo z podzemia uhlie, aj tuto v Nováko, ešte z roku 74 asi. Potom sa vybudovalo skipové ťaženie a už potom sa tieto vozíky na ťažbu uhlia nepoužívali. Ale je to typická nádoba pre uholné baníctvo, či na Slovensku, či v Čechách, v tom období 50-60 rokov. Uhlie vo vozíku je pôvodné z poslednej ťažby v Novákoch, ktorá sa vyviezla na povrch 20. decembra 2023. K pamätníku patrí aj pamätná tabula. Celé dielo je súčasťou malého banického múzea, nachádzajúceho sa v priestoroch Nováckeho domu kultúry. Spravuje ho spolok priateľov bane Nováky, ktorý inicioval aj osadenie pamätníka. Majetkovo samozrejme patrí to mestu, tak sme im to symbolicky odovzdali, ale starostlivosť, údržbu preberáme my, takisto ako aj o múzeum sa staráme my. Napríklad aj Ján Mačkaj, ktorý v Nováckej bani odrobil 46 rokov. No ja som zakladajúcim členom spolku priateľov bane Nováky a teda hlavne preto našou náplňou je udržiavanie tradícií banických. Takže si myslím, že toto je tá náplň, že sa stretávame, že niečo urobíme, teda aby tu po nás tá banická stopa zostala. Odhalenie pamätníka bolo v deň, kedy členovia spolku, ich rodiny a priaznivci absolvovali už 13. ročník uholnej stopy, tentokrát z Lehoty pod Vtáčnikom do Novák. Najmladším účastníkom bol 4-ročný Max z generácie, ktorej éru uholného baníctva na Hornej Nitre budú pripomínať práve takéto pamätníky.